Opakujte po mne. Ja, Ross. Ja, Ross. Si beriem teba, Emily. Si beriem teba, Emily. Ako keby tu stal niekto iný. Za svoju právoplatnú manželku v zdraví aj v chorobe, kým nás smrť nerozdelí. Za svoju právoplatnú manželku v zdraví aj v chorobe, kým nás smrť nerozdelí. Úplne vážne. Emily. Máte prstene? Emily, nastopnite prsteň Rossovi na prst ako symbol vášho večného zväzku. Ross, dajte tento prsteň na ruku Emily ako symbol lásky, ktorá vás navždy obklopuje. S veľkou radosťou. Ross a Emily sa vyjadrili jasne a preto ich s veľkou radosťou vyhlasujem za manželov. Môžete poboskať nevestu. To je horšie, ako keď si bral lesbičku. To je v poriadku, Zlatko. Nemusíš sa ponáhľať. Počkám ťa pred dverami. Musíš si trochu upraviť make-up. Nenávidím ťa! A ja milujem teba. Nevhodný čas na cudzie meno však, Ross. Máš pravdu, ďakujem, otec. Mali by ste tancovať, ľudia, nie? Máte sa zabávať, no tak poďme. Joey, tancuj! Zajdem na vecko. Ty tam prídeš za mnou. Sedí. Môžem sa ťa niečo spýtať? Nie. Z Felicity sme pozerali môjho velikána a mne to pripadá, že nikdy nebudem taký dobrý herec ako ten velikán. Nemyslíš si, že týmto svojim herectvom iba márnim čas? Nie. Lenže ten velikán je o 5 rokov mladší. Povedz, dobehnem ho niekedy? Áno. Vďaka, starec. Nemáš za čo. Iba, že on je oveľa vyšší ako ja. Vieš, teraz sa už neviem urobiť ani o kúsok väčší. Nie? A kto vie, s čím ešte príde veda v budúcnosti, ale Chandler. Čo ak zomriem ako neúspešný muž celkom priemerných rozmerov? Čo, Monika? Trčela si na vecku aj pol hodiny. Ja viem. To ten biftek, á? To som ja, idem tu. Mal som dlhý a ťažký deň. Idem si kúpiť kura, chceš? Ja ďakujem, nechcem, maj sa dobre. Fajn. Naozaj? A rýžu s mesom, fazuľu, pizzu? Pravím nie, vypadni, choď von, Joey! Ako chceš. Si v poriadku? Prepáč, ale nechcel odísť. Stále sa pýtal, či chcem kura. Kura? Dala by som si. Hej, Joey! Prosím ťa, mohol by si mi doniesť 2 porcie so šalátom a s fazuľkou a kolu? Dietnú. Rachel, pozri sa. Na tejto fotke ste s Joeym taký zlatý. Je ženatý. Roz je ženatý, nemôžem tomu uveriť. Zlatko, drž ju za hrany. Viem, že sa s tým budem musieť zmieriť. Sama som si na vine. Zlato, hrany. Skrátka to tak špinavé chodí. fotky. Bože môj. To nič. To je dobré. Viem, že si teraz rozčúlená. Viem, že to nebolo pre mňa. Stavím sa, že pre ňu. Hej. Ďakujem za večeru. Rach? Fips? Majsa. Ahoj. Ahoj. Je tu Monika. Musím sa jej niečo spýtať. Išla do práčovne.
Čo je to? Prišlo to dnes poštou. To je 72 červených ruží na dlhých stonkách za každý deň, čo poznám a milujem, Emily, posekané na kompost. Zlatko, to je hrozné. No, nie až tak. Monika z nich spraví podpury. Ešte stále ťa ľúbim. Roz. Neviem, čo mám v tejto chvíli s tým robiť. To bol vtip, tento sa ti nevydaril. Myslím to smrteľne vážne. Prečo sa smeješ? Lebo som sa počula. Počula, je to smiešne, veď si predsa ženatý. Si ženatý a je to smiešne. Keď som to hovorila, ako by som sa vznášala mimo svojho tela, vieš? A keď som sa tak počula, tá lietajúca Rachel... Tá lietajúca Rachel mi hovorí, ty si ale idiotka. Ale som ženatý. Aj keď som sa s manželkou od svadby nerozprával. To ma mrzí, to vôbec nie je smiešne. Vlastne to aj trocha je. Moja manželka mi nedvíha telefóny. Neviem, kde mám manželku. Ty Roz, kde máš ženu? Ja neviem. Čau, decka, toto som našiel a... Vstaň, rýchlo, ber sa, no tak. Ty choď. Utekaj. Pán Tribiani, obávam sa, že máte obličkové kamene. A čo by to ešte mohlo byť? Obličkové kamene. Alebo... Obličkové kamene. Vyberte ich zo mňa! Dýchaj napriek bolesti. Chcem umrtviť, Roz, nech ma uspia! Ja takisto, nech ma... Bože môj. Zvládol si to. Chcete ich vidieť? Sú také malé. Hej, prepáč. Nevymeníš sa so mnou? Som tu vzadu. Nie, som vzadu. No tak, chlape, si tu celý deň. Preberám hovor, dobre? Zostávajú 3, 2... Vítajte späť pri našej relácii. Ak sa vám páčilo vystúpenie Cirque du Soleil a chceli by ste ešte vidieť takýto druh programov, je to veľmi jednoduché. Úplne postačí, ak ponúknete váš príspevok a poviete nášmu dobrovoľníkovi do telefónu, o aký typ programu by ste mali záujem. Mali ste vidieť, ako vystrájala. Nechcem, aby ma Rachel nenávidela. Neviem, čo mám spraviť. Chceš moju radu? Áno, prosím. Nebude sa ti páčiť. To nevadí. Oženil si sa prirýchlo. To nie je rada. Varoval som ťa. Ozaj, Monika, vraj si na tej akcii stretla Donalda Trumpa. Áno, čakali sme spolu na víťa. Rachel, požičiaš mi kliešte na riasy, svoje som stratila. Jasné, sú v kúpeľni. On! Čo mi môžeš na chvíľu? Ona! Čo mi musím s tebou hovoriť? Hneď teraz. On! Áno. Áno. Ty? A ty? Áno, ale nikomu to nesmieš povedať. Ako? Kedy? Začalo sa to v Londýne. V Londýne? Nikomu sme to nepovedali, pretože z toho nechceme robiť veľkú vec. Ale to je veľká vec. Musím to ísť niekomu povedať. Nie. Nesmieš.
Prosím, ostatní sa to nesmú dozvedieť, dobre? Sľub, že im to nepovieš. Dobre. Toto je neuveriteľné. Teda je to skvelé, ale... Je to skvelé. To nechcem vidieť. Sme také hlúpe. Vieš, čo tam vedľa robia? Chcú si nechať Joeyho. Znamená toto. Pápa, Joeyho pravá ruka. A nie, že mám byť tichšie? Myslíš toto? Ty, ja neviem, ako dlho to ešte vydržím. Vieš o tom, že na pásku s pobrežnou hliadkou mi nahral nejaké chrobáky? Bože! Čo keby zmazal porno? Dobre, viem, ako trpíš, ale veď je to Ross. Ja som s ním prežil školu. Dobre, skúsim to nejaký čas vydržať. Poď si zahrať. OK. Ideme na to. Áno! Chlapi. OK, musí vypadnúť. Dobre, tak si pozriem inzeráty na byty, aj keď tam zvyčajne nič nie je. Ani na strane 7? Ale pozrime, máš pravdu. Aha, na tento by som mal 2 spálne, blízko práce. Bude voľný až o 5 týždňov. A čo ten zakružkovaný? Čo ja viem, na garzonku je to pridrahé. Lenže voľná i hneď. Či nie? Áno, je. No, tak si ju poďme pozrieť. Ideme. No, dobre. A ideš. Áno. Ozaj, viete čo? Tak mi napadlo, či mi neprispiejete na filtre do čističa vzduchu. No, koniec koncov slúži nám všetkým. Poďme, rýchlo. Áno. 98, 99 a 100. OK, ideš. Vravím ti, nič mi nie je. Vážený, toto je Chandler. Môj spolubývajúci a spevák našej skupiny. Ross, To je Monika. Ahoj, som Rossová malá sestra. OK. Som tak rada, že si prišiel, Chandler. Máme hrozne veľa jedla, dúfam, že si hladný. Mami, nie. Chandler neznáša vďaky vzdania a nie je žiadne tradičné jedlá. Tak som rada, že si ho priviedol. Chandler, chceš, spravím ti na večeru makaróny so syrom? A pokiaľ to nejedli pútnici, som za. Tak čo, Rach, nie je ti tu občas smutno? Vieš, odkedy som odišiel na školu? Nie vôbec. To je fajn. No a... Ahoj. Ahoj. Šťastné sviatky. Bože, máte celkom iné účesy. A práve sme o tom hovorili. Pred rokom sme vyzerali ako blázni. A keď mi začne byť horúco, tak si zoberiem nôž a dám si studenú oceľ. Takto na čelo. Si v poriadku? Áno, je mi fajn, fajn. Tak čo tu máme? 20-ročný muž, vážne poranený, palec na pravej nohe. Nemôžete mu dať na tú nohu pozor, veď viete, čo ho bolí. Poranený palec, sám ste to povedali. Píše sa tu, že nôž prešiel cez topánku? Samozrejme, veď ich šijú z lepenky. Priniesli ste palec? Mám ho vrecušku s ľadom. Žiadny strach, palec prišieme a... Čo je? Čo sa stalo? Priniesli ste mrkvu.
Čo? To nie je palec, len malý a veľmi studený kúsok mrkvy. Doniesla si mrkvu? Á, bože môj. Niekde v kuchyni mám palec. Si úžasná, ľúbim ťa. Čože? Nič, ja som povedal, že si úžasná a potom som prestal hovoriť. Povedal si, že ma ľúbiš. Nemôžem tomu... Nepovedal. Ale povedal. Nepovedal. Ľúbiš ma. Nie, dosť. Prestaň. Pýtam sa, čie sú. Moje nie. Tie slipy sú iste Joeyho. Áno, sú moje. Vidíte, hovoril som, sú Joeyho. Prečo sú tu? Neviem ja. Lebo som Joey. Áno, som nechutný, zvykol som si vyzliekať sa v cudzích bytoch. Tak si ich rýchlo odnes. Čo sa to s tebou porobí? Áno. Ber si. No nie, nemôžem. Joey, môžeš ich chytiť? Je to predsa tvoja bieliseň. Chandler, na slovíčko. Áno. To stačí. Mám pokrk toho, že vás kryjem. Musí to prestať. Jemné, bielúčké? Máš 8? Ahoj. Ahoj. Čo ti je, starec? Niekto v práci mi zjedol sendvič. A čo povedala polícia? Phoebe? Áno? Phoebe, tvoj lístok urobil zázraky. Nie len, že sa mi nikto nedotkol sendviča, ale ostatní sa ma naozaj začínajú dosť báť. Jeden kolega ma nazval Magor. Magor Geller. Veru, vždy som chcel mať takúto tvrdú prezývku. Najtvrdšia, akú ti dali na strednej, bola Cikáč Geller. To bolo pri fontáne, dobre? Je to preč. Ľudia mi začali posielať správy a posúvajú si termíny, aby vyhoveli mojim predstavám. Poviem ti, stačí byť na nich trocha tvrdší a dostaneš všetko, čo od nich chceš. Hej, Tribiani, naval tú kávu hneď! Viete, mám sestru, ktorá robí vynikajúce morčacie sendviče. Jej tajomstvom je, že do stredu vloží naviac krajec chleba nasiaknutý mäsovou šťavou. Hovorím tomu zvlhčovač. No a nedávno som si dal ten sendvič sem do chladničky a... Viete čo? Čo? Mrzí ma to, ale myslím, že som vám ho zjedol ja. Vy ste ho zjedli? Bola to moja chyba, to sa ľahko stane. Ale čo, naozaj? Vari ste si ho zmýlili s vašim vlastným morčacím sendvičom so zvlhčovačom? Nie, ja... Spomínate si ešte, že na ňom bol položený taký lístoček? Možno tam bol nejaký vtip, alebo nejaká rímovačka? Stálo na ňom, že je to môj sendvič. Upokojte sa, prosím. Poďme ku mne do kancelárie, možno, že je ešte kúsok v koši. Čože? Nuž bol dosť veľký a väčšinu som hodil do koša. Vy ste zahodili môj sendvič do koša? Môj sendvič! Môj sendvič! Ide Roz. Roz? Joe Chandler. Monika. Roz, si v poriadku? Je mi fajn. Dnes som videl pri práci psychiatra. Prečo? Pre moju zúrivosť. Ktorú, ako práve vidíme, nemáš pod kontrolou. Dal mi proti nej pilulku. Pilulku? Keď mi psychiatr navrhol, aby som si zobral v práci voľno, lebo som kričal na svojho šéfa, zase som začal byť nabrúsený. Ponúkol mi tabletku na upokojenie. Bol to celkom dobrý nápad, tak som si dal.
Ja som spal s Monikou. Čo si máme teraz o tebe myslieť? To nie. Ty si spal s mojou sestrou? Áno, ale robili sme to iba raz, keď sme boli v Londýne. Len raz. To nie je dobré na moju zúrivosť. Bože môj, tie nohavice. Upečiem sa v nich. Pre pána Jána, ona sa chce teraz túliť, veď ma tým zabije. Je tu horúco ako v kráteri sopky. Nie je ti teplo? Nie. Dobre, tak potom asi iba mne. To boli len nohavice na gauči. Mohol by som si odskočiť do kúpeľne? Áno, pokojne. Ďakujem. Teraz príde moja obľúbená časť. Idem. O Bože môj! Už sa ťa neviem dočkať. Vykradnem sa hneď, ako si rozvyzdvihne Bena. Poviem Rachel, že sa za 2 hodinky pohrám s bielizňou. S bielizňou? Ha, to je moja nová prezývka. Nie. Veď poznáš svoju prezývku, pán veľký. Vidíš tam nejaký púder? Púder, áno, mám tu púder. Dobre, fajn. Posyp si ním nohy, vypije pot a potom si budeš môcť nohavice zasa obliecť. Dobre, počkaj. Nejde to, človeče. Vidíš tam vazelínu? Je tu pleťové mlieko. Mám pleťové mlieko, pomôže to? Áno, iste, nalej si ho na nohy. Počkaj. Ross, si v poriadku? Ešte stále sa mi nedajú obliecť. Joey a pleťové mlieko s púdrom sa zlepili na kašu. Naozaj? Aké je farby? Čo na tom teraz záleží, prosím ťa? No, vieš, keby sa zhodovala s nohavicami, natrel by si sa kašou a ona by si to možno vôbec nevšimla. Joey, máš chvíľu čas? Starec, poraď mi, čo? Je tu Rachel, potom mi povedz, ako si dopadol. A sľúbila si, že nebudeš klebeť. Ja viem, ale toto nevládzem udržať, takže zdvihnem telefón. Nepočúvam, Dobre, tak idem von. Mohla by si zhasnúť svetlo, prosím ťa? Nie. Radšej by som nechala svetlo zasvietené. Pre Boha živého. Mal som problém.
Prosím si jeden večerník. Dobre. Chcete počuť novinku? Vydáva sa jedna moja známa. Áno, a svadba býva šťastná udalosť. Je to moja ex-manželka Emily. To ma škoda, starec. Tu je zákusok. No, ďakujem, Gunter. Ďaká. Hlúpy britský zákusok! Tak ťa vyškolili, aby si zvládol hnev? Asi by som už mala ísť. Chceš odísť? Lebo ja tu môžem zostať ako dlho chceš. Už som ti povedal, že mám z práce študijné voľno však. Áno, povedal. Bože. Čo zasa nevyšlo? Takúto som si neobjednal. Preboha, to mi už naozaj v tom živote nič nevyjde. Na začiatku sa mi manželstvo rozpadlo, potom... Ja viem. A potom si prišiel obid a vyhodili ťa z práce a potom sa ti tak rýchlo vydala ex-manželka, teraz káva. Ross, musíme sa pozhovárať. Dobre. Niekedy mám pocit, že... Nie, počkaj. Teraz budem hovoriť ja. Mám taký dojem, že slnko už zapadlo nad naším slnečným dňom. Čo? Si veľmi zlatý človek, Ross. Ale povedala by som, že už nevydržím ani sekundu počúvať, ako nariekáš. Chandler a Monika! Pane Bože! Chandler a Monika! Pane Bože! Moje oči! Phoebe! To je v poriadku, nič sa nedeje. Všetko sa deje, oni sú tam spolu. Ja viem. Videla som ich. Ja viem, aj Joey o tom vie, ale nevie o tom Ross, takže prestaň kričať. Čo sa deje? Čo je? Nič, len sa tešíme, že budeš mať nový byt. Áno, aj mne sa páči. Pane Bože, ona o nás vie. To vážne? Phoebe to vie a skúša nás vyprovokovať. To je jediné možné vysvetlenie. Dobre, ale čo malo znamenať to štipnutie do zadku a hladkanie bicepsu? Ona to vie! Ale hej, už je po všetkom, nie? Poviete im, že viete, že vedia. A ja zas nebudem vedieť absolútne nič. Iba ak... Nie, žiadne ak. Musíte im to povedať hneď. Myslia si, že si z nás budú poriadne uťahovať. Ale ak nevedia, že my vieme, že oni vedia... Tak... Áno, zo zmetku sa stane totálny chaos. Počuj, Joey tu dnes v noci nebude. Čo keby si prišla a skúsila môj biceps? Alebo aj iné. Rozmyslím si to a zavolám ti. Ahoj. Mám prísť večer za ním a skúsiť jeho biceps a niečo iné. Vymýšľaš? Nie. To, že by spravil Monike? Joey, oni vedia, že my vieme? Nie. Joey? Áno, vedia. Kurník šopa. Sú nejakí veľmi múdri. Tak oni chcú s nami vybabrať? Oni chcú vybabrať s nami? Nevedia, že vieme, že vedia, že vieme. A Joey nás neprezradí. To je predsa jasné. Hej, poďte sa pozrieť. Ten náhač tam má holého kamoša. Áno. Pane Bože, to je náš priateľ. Veď to je nahý Ross. To je Ross. Phoebe? Chandler? Poď ďalej. To vieš, že idem. Priniesla som víno, dáš si? Jasné. Tak, a je to tu. Nervózny? Ja? Nie. A ty? Nie, vždy som to chcela. A ja. Teraz ťa poboskám. Nie, najprv ja teba.
Neostáva nám nič iné, len sa poboskať. Už je to tu. Náš prvý bosk. Dobre, končím. Vyhrala si. Som rád, že si sa opäť postavil na nohy. Ja len dúfam, že všetky staré spory sú teraz už definitívne za nami. Je na čase, aby si sa vrátil opäť medzi nás do múzea. Donald, to by bolo úžasné. Strašne rád sa vrátim do práce. Čo? Nie. Čo jej to robíš? Okamžite zlez z mojej sestry! Ahoj, Ross, čo je? Ty! Čo to do pekla malo znamenať? Čo sa tu deje? Myslím, že Ross už o mňa a Monike vie. Chandler stojí pred tebou. Myslel som, že si môj najlepší kamarát, veď to je moja sestra! Môj najlepší priateľ s mojou sestrou, mne sa asi sníval. Ross, nám nejde len o to. Máme sa radi. Chápeš? Milujem ju. Škoda, že si sa to dozvedel takto. Ale to nič nemení na veci, že aj ja ho milujem. Môj najlepší priateľ a moja drahá sestra. Vy dvaja spolu. No to je teda ohromné. Myslím, že by neuškodilo, keby ste ich objali aj vy. Veľká novina. Nie, pre nás nie. My to vieme už dávno. Čože? Vy ste to vedeli? Vy ste to vedeli a nepovedali ste mi to? Vieš, Ross, my sme sa od teba báli. Nevedeli sme, ako zareaguješ. Vy ste sa naozaj báli o mňa. Nevedeli ste, ako zareagujem. Tak fajn, výborne. No čo, myslím, že je čas vypadnúť, nech sa títo dvaja dajú opäť do práce. Hej, ja o tom len rozprávam to. On ti obrába sestru. A to ohromná sranda. Si naozaj blázon. Tá torta je vynikajúca. No vidíš, a ty si chcel len tak odísť. Pane Bože, mne to odkrojil z Havardovej torty. Kto také niečo mohol urobiť? To čo? 3B. Dobre si sa najedol, pokazil si nám zábavu. Čo keby si teraz už išiel domov? Áno, odíď. Chod domov. Ross, podal by si mi ten nôž? Nie, to teda nepodal. Dobre, nemusíš byť hneď taký protivný. Áno, dobre, máš pravdu. Prepáč, zoberieš si ma? Ale prečo nepožiadaš o ruku mňa? Minulý týždeň som ťa nepozdravila. Nie, počkaj, Phoebe, také niečo je skôr dôvod, aby sa k tebe nasťahoval, ale počkaj, Chandler. Dobre, kedy s tým prestanete? No podľa mňa to bude priamo úmerné tomu, ako si sa znemožnil. Takže... tak skoro nie. To je dobré. Rachel, pamätáš si, keď sme sa vtedy rozišli? Mrzí ma to, nezoberieš si ma? Tak to si prehnal. Nemáš co. Tak si ten gauč spolu užite. No, trochu sa mýlite. My spolu nechodíme. Oj, jasné. Áno, hneď mi na vás niečo nesedelo. Ross! Ako ste to mysleli? Ross! No, vy. A ona. Teda ona je naozaj... Veď viete. Ale vy... Viete. Aj keď vás do toho nič nie je, ale my sme spolu chodili. Naozaj? Vy dvaja? Áno, Rachel? Poviem mu to inokedy, mám v rukách veľmi ťažký gauč. Tak mu to povedz rýchlo. Dobre, chodili. Nie len, že sme spolu chodili, ale aj sme to spolu 198 krát robili. Ross!
Pane Bože, ty si to počítal? Ty si teda pekný darebák. Darebák, s ktorým si to robila 198 krát. Dobre. Ros, nehovoril si náhodou, že tu niekde je aj Víťa? Áno, hovorila, nie je. Dobre, ideme. Dobre. Tak. Choď doľava. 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 Už sa viac nedá ísť doľava. No, dobre, tak to zdvihni viac nad hlavu, ako vspierač. Ty to dokážeš to. No, výborne. Aha, ide to? Dobre, to je ono. Vidíš, že to ide. Nemohol by si ten gauč mať tu? Vediem posily. Super, prišiel Joey. Nie, druhý najsilnejší. Ahoj. Prišiel Chandler, druhá najsilnejšia je Monika. Keby nešlo o Moniku, mohol by som sa aj uraziť. Pozrite, načrtol som, ako budeme postupovať. Dobre, Rachel, toto si ty a toto je gauč. A čo je toto? To som ja. Wow. Nenamýšľaš si o sebe trochu? Nie, to je len moje rameno. Mne sa tiež zdalo, že ten gauč ťa priveľmi vzrušil. Viete čo, skrátka mi pomôžte. Dobre. Poďme. Máš to? Mám. Ideme. Dobre, pripravený? Áno. Točte. Točte. Ros! Už nemáme kam točiť, Ros! Ros, tak sa mi zdá, že to nepôjde. Ale pôjde, zdvihnite to. Áno, to je ono. Tak, a vytočiť. Vytočiť. Buď ticho! Dobre, myslím, že už to viac nevytočíme. Myslíš? Pozri sa, Ros sa opäť tvári, že pozerá telku. Nie, Joey, myslím si, že ju naozaj pozerá. Čo keby som ti trocha podržal tú búchačku? Neviem, starec, nemali by sme to robiť. Prosím ťa, čo sa už môže stať? Vieš čo, radšej nie. Ahoj. Ahoj. Ako dopadol konkurs? Nejako slávne. No tak počkaj. Len hráš Joeyho. Konkurs nedopadol nejako slávne. Ale berú ma! Hrám! Sláva, Ben postúpil do užšieho kola. Musím naučiť Rosa svoju rolu, lebo mňa do užšieho kola nezavolali. Však aj teba zavolali do užšieho kola? No? Áno, zavolali! Joey? Ros? Ben? Vlastne Ben. Výborne, Raymond, Joey, poďte. Dobrý. V poriadku, takže na začiatok si to raz skúsime. Povedzte, keď budete hotoví. Nejaký problém? No, to je rezancová polievka a ja som sa chystal na rajčinovú. No, ale to je v poriadku, žiaden problém nejaký. Rezancová. No. Bolo to dobré, ale máte povedať polievka. A čo som povedal? Rezancová. Čím je to iné? Pravda, že áno, veď. Dobre, môžeme začať. Fajn. Rezancová. Dobre, skúsime to znova. Dobre. Polievka. Teda rezancová. Či polievka? Človeče. No, viete čo? Musíme ísť ďalej. Nie, ešte raz to skúsim. Viem to. Rezancová. Do frasa! Nikto nechce moje chuťovky, lebo všetci sa napchávajú Fíbinými snehovými kornútami. Sú kornúty? Kornúty.
Vieš čo, choď, Vďaka, choď si bežím. dať. Aha, už je tu. Všetko najlepšie. Čože? Veď ja mám narodeniny až o dobrý mesiac. To je to prekvapenie. Bože, decká, vy ste milé, to je úžasné. To som vôbec nečakala, ešte aj Chandler má narodeniny skôr ako ja. Všetko najlepšie. Vaša pizza. Už idem, hneď som tam. Ahoj. Jedna vegetariánska. $12. Ak by ste náhodou nevedeli, ja mám celkom rád 8-ročných chlapcov. Prosím. Nie, myslel som vaše vlasy. Predtým váš účes povedali ste, že vyzeráte ako 8-ročný chlapec a ja hovorím, že sa mi to páči. Teda vlasy. Ďakujem. Dúfam, že chápete, že v skutočnosti nemám rád 8-ročných chlapcov. To je jedno, stačí, ak mi zaplatíte. Nech sa páči, a už nám nič nenos. Spoľahni sa. Pizza! Idem. Takže ideme na to, vážení. Pripravte sa na ukážku prvotriedného flirtu. Počkaj. Môžeš. Roz, nemusíš nám nič dokazovať. Ak sa ti to dievča naozaj páči, tak flirtovanie nie... Niečo uvidíte, takže... Ako sa volá? Kathleen. Čau, už by sme s tým jedením asi mali prestať. Je to $12. Jasné. Takže... Vy tie pizze pečiete v peciach, kde sa kúri drevom? Nie, myslím, že sú plynové. Plynové? Wow. Zaujímavé. Ak Ross takto flirtuje, vždy nie sa čomu čudovať. Hej, a viete vy, ako smrdia plyny? Áno. Ten smrad tam pridávajú. Čo? Plyn je totiž bez zápachu. Ale oni ho tam pridávajú, aby ho bolo cítiť, keď bude unikať. No dobre. Ale plyny smrdia rôzne. Aké živočíšne? Napríklad metánový smrad. Viete čo? Veľmi sa ponáhľam. Už by som mala ísť. Počkajte, ešte som vám nezaplatil. To je v poriadku. Už ste ich mali toľko, že túto zaplatím ja. Do čerta zbadal nás. Tvárte sa, že nič. To je v pohode, to strelil len výfuk. Pozrite sa. Chránil telom kamoša. Videli ste? Videli ste to? Si v poriadku? Aha. Ďakujem ti, Joey. Neruším! Nie. Prosím ťa, prestaň, Ross. Nechci, aby som ťa dnes zachránil aj nakopal do zadku. Hej, Rach, poď, prídeme neskoro k očnému. Dobre, nech to už mám za sebou. Nie. Pozri, čo som spravila. Pozri na ten neporiadok. Asi trváš na tom, aby som to upratala, nie? Očného preložíme na neskôr. Ak si myslíš, že ma ten neporiadok vyvedie z miery, mýliš sa. Poď, Žmurka, ideme. Tak dobre. Chandler! Ahoj.
Môžem ísť, no? Áno, ak chceš. Ty chceš, aby som šiel dnu? Pravda, že chcem. Ja takisto. Dobre, Rachel. Kým sa čokoľvek stane, musíme si stanoviť niekoľko základných pravidiel. Toto sa týka len dneška. Do ničoho nejdem, ak by to malo opäť vyvolávať otázku nás. Rozumieš? Chcem, aby to bola iba... vec, ktorú obaja chceme. A čo obaja chceme, Ross? Len fyzicky ľubosný akt. Čo ti preskočilo? Takže ty si sa ma nepokúšala pred chvíľou zvádzať v okne svojou nahotou? Ó, Bože, ty si ma videl? Nepokúšala si sa ma zvádzať v okne svojou nahotou. Nie. Ty si naozaj myslel, že by som sa s tebou chcela dnes milovať? Ó, môj Bože. Nie. Ani nápad. Kdeže? Nie, to vôbec nie. Čo si v kostýme gladiátora? Lebo práve nakrúcam scénu a hrám v nej gladiátora. Môžete chvíľu počkať. Stopnite to! Mám tu priateľov a chcem prestávku. Komu to hovoríš? No, režisérovi. Jej. Takže skočím dozadu na toaletu. Dobre, v poriadku, len skáčte ďalej, rozumiete? Ross, čo si sa... prepáčte, môj priateľ, asi ste sa mu veľmi zapáčili. Viete čo? Počuli ste o tej učiteľke, čo mala dieťa so svojím žiakom? Čo to... Prajete si? Prepáčte, nemali by ste náhodou náhradné nohavice? Tu môj priateľ mal takú maličkú nehodu. Kartu. Bože môj, smím vám povedať, že vy, páni, máte obidvaja celkom rovnaké ruky? Sú úplne identické. V celom obchodnom svete som nevidela nikdy nič podobné. Prestaňte s tým. Slečna Filengiová, môžem sa vás niečo opýtať ako nestrannej osoby pri tomto stole? Tak už prestaňte. Nezaplatili by ste pekné peniaze, aby ste videli tieto rovnaké ruky predvádzať v nejakom, povedzme, varietnom programe? Ak i hneď teraz odídete, odseknem si ruku a dám vám ju. Dom, dodom, dom, dom, dodom, dom, dodom, dom, dom. Čo to spievaš? Svadobný pochod, hádam, ťa nevystrašil. Nie, lenže to je Gaudea Musikitur. Tak, dobre. Je to tu. Zosobášime sa. Si istý, že to chceš? Výborne, dobré ráno, pani Rossová. Tadeľko!